Takže čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa a bude to z Fortniteu a zahráme si príbehové úkoly a dúfam, že ma lepšie počujete, lebo mám nový mikrofón, došiel mi, práve ak na toto video dáte, čo ja viem, 5 lajkov, tak vám ukážem aj opening toho mikrofónu. Mne sa fakt páči a dúfam, že aj je lepšie to video, akože aj počuť. A keď tak si to dajte slabšie, ak je to až moc. A dneska si urobíme konečne part 1 tých príbehových úloh. Na to som si zobral, čo ja viem, tento skin, lebo ho mám proste savenutý. A prvý quest je investigate the red line rig for the evidence. Tak a potom ešte z Gwenpool. Na to si dáme v inej časti. Neviem, čo sa mi s tým robí, ale nejak sa mi to seká. OK, to by mi mohlo ísť, akože. Teraz to prvú hru si s tým dávam. Šesť dní na to máme to urobiť. Jeden level urobíme za jeden quest? Čože? Tak to sa vyplatí, ty kokos, to som si nevšimol. To už by som hneď urobil. No aj tak teraz urobíme tieto tu príbehovky, lebo 20 000 XP za jeden quest je strašne veľa. To sa viac vyplatí ako daily questy. Dúfam, že dneska získam aspoň, čo mám, 5 levelov. Tak určite. Každý deň chcem teraz získať 5 levelov. Takže toto video bude celkom dosť ťažké na akože zostrihanie. Počkať. Tuto je. No. A tu máme masku od Duma. On ju tu nechal. A ukážem vám ďalší quest. OK, collect armor. Poďme sem. Schovám sa mu. A ďalší. Bring Doom's helmet to Hope. A to som se bála. To jsem se bála. Zoberám auto. Run. Kde je nejaké auto? Hociaké. Prčíc. Dobre. Zbraň. A teraz to asi Hope preskúma. Takže Hope stále býva v tomto baráku. Typeček má shieldy. Poď. Prosím. Ne, poď. Dobre. Kde si? Ja ho chcem zabiť. Kde je? Počkaj, tam toho zabila možno. Neviem, prepáčte, nevšimol som si čo. Cink? Do prčíc! Čo sa stalo? Dobre, ale mám level. A ďalší quest, poviem. Takže ďalší quest je dať damage oponentov z 30 metrov.
Okay, let's go. OK, takže ja som to splnil, ten quest, a teraz ďalší quest je Find Doom's Locks, the Memorial Statue Facture. OK, toto je ten quest, kde musím proste, no teraz musím nájsť auto. Tak či tak, alebo pôjdem pešo. No, takže Jonesy, alebo Hope, už si nepamätám, umiestnil odpočúvacie zariadenie a musím zistiť, akoby, čo hovoril Doom. OK, nejaký... Počkaj, čo to bol zas? Nebudem si ho všímať. Auto, prosím. Počkaj, čo predávaš? OK, kombatko. Yes, dokonca viacej aut. Ja sa ozvem, keď budem pri tom. OK, som tu a teraz si vypočujem, čo teda Doom urobil. Doom aj... OK. OK, takže to vyzerá, že už Dom dohovoril. A ja vám teraz vysvetlím, čo to hovoril. OK, typci tam akorát fajte boti. A toto je Doomová mama. Ja si toto ešte vymením, keby som potreboval. Ešte som si zapol ďalšiu hru. A viete, čo mi toto pripomína? Táto Doomová mama. Let it go, let it go. A ktorému ukradol diabol. OK, takže tomu som trošku rozumel, ale aj tak vám to preložím trošku lepšie. A teraz sa pozrieme, aká je ďalšia vec. Control chips. OK. To už by som dal asi, neviem, ešte možno do ďalšej časti. Na to sa pozriem, keď budem strihať video.